Zdravím diváku, moje jméno je Smajlo, vítám vás v Mexiku! Keď sa priznám, tak Mexiko patrí z jedných mojich obľúbených tratí. Takže ja si myslím, že teraz určite o akciu nebude žiadna núdza. Budeme podľa mňa bojovať, nechcem to povedať 100%, ale myslím si, že isto budeme bojovať na bodoch. Myslím, že okolo 10., 9., 8. miesta kľudne podľa mňa môžeme byť. Na konci, keby sme získali 7. alebo 6. miesto, to by bolo to najlepšie, čo sa nám môže stať momentálne. Hra nám hneď ponúkla obratenú stratégiu, ja s ňou samozrejme súhlasím. Môžeme to vyskúšať, v Mexiku je veľký rozdiel, či nasadíte softy alebo mediumka na začiatku. Lebo medzi týmito dvoma pneumatikami je veľký rozdiel v performancii hlavne. Keď si všímate, tak hlavne tá bodkovaná šedá čiara, že ako je vysoko oproti tej červenej, že až okoľko sú rýchlejšie tie softy. Takže ja si myslím, že najviac kľúčové bude práve držať sa DRS dosahu, aby sme jednoducho sa vedeli držať nich. A keď sa nám toto podarí, tak ja si myslím, že už ostatné formule budú jednoducho na odstrel. Vidíme, že aj Vettel s Ostrom majú obratenú stratégiu. To bude zaujímavý súboj, aj Alfa Tauri. A my štartujeme 17. a Giovinazzi 16. To už je celkom ako tradícia, že už Giovinazzi štartuje pred nami. Takže poďme na to. Veľká cena Mexika môže začať. Veľká cena Mexika odštartovala! Schumacher celkom nemal dobrý štart na tých jeho softoch, ale poríte sa, Mazepin na tých softoch, ako vyštartoval! Jak raketa, sme tu hneď, som v sandviči, nemám sa kam pohnúť, nemôžem ísť doľava ani doprava, jednoducho musím ísť rovno. Vyskúšame to hodiť trošku sem na brzdy Russellovi rovno. Pichneme sa tam, úplne že na sedláka. Ale vyšlo nám to. Tu nám by sme mohli mať lepší výjazd ako Alonso. Samozrejme ešte taktiež bojujeme aj proti Alonsovi. V boji v standingsoch. Vyskúšame tam hodiť rovno Cunodovi. Pichneme sa tam, Raikkonen sa tam pichol, vyšlo mu to. Vyskúšame ešte nejaké pichnutie. Pichnutie nevyšlo momentálne. Ale vyskúšame to tu na... Nie. Tu sa jednoducho nezmestíme. Ale tu by sa toto mohol využiť a rovno Cunodovi na vonkajšok to tam pustiť. Cunoda... A koleso na koleso! Vyšlo nám to. Cunoda nakoniec ustúpil. A pred nami je Stroll, ktorý na 11. mieste. Mne som mal to celkom dobre šmiklo. Máme zase problém s DRS-kom! Zase máme problém s DRS-kom, tak ja veľce dúfam. A modlím sa, že ten problém bude čoskoro opravený. Bude veľmi kľúčové tu na DRS-ko, hlavne na tejto obrovskej dlhej rovinke. Tak uvidíme. Momentálne je 12. miesto, za nami je Alonso na softoch. Keď udržíme Alonso na softoch za nami, tak vám môžem garantovať, že skončíme na 100% pred ním. Pred nami sú už iba jazdci na mediumkách, teda aspoň tí, ktorí sú čo najbližšie pri nás. Čože akože celkom fajn, takže môžeme aspoň s nimi súperiť. Keď obehneme teraz, čo najrychlejšie sa pokúsim obehnúť Strola s Vettelom. Ešte by mali byť vo vláčiku, takže ešte by nemali mať úplne že ideálnu rýchlosť, to by som mohol využiť. Alonso by to tam trošku by to tam púšťal na vonkajšok, ale hneď ho to prestalo baviť. Ale uvidíme. Mexiku, a tak teraz som to celkom prasacky prešiel. Táto dvojzakrutá je celkom pain niekedy prejsť na týchto mediumkách, alebo hlavne na hardoch. Stále máme vypnuté DRS-ko. Stále nevieme využiť tento systém, je tam kontakt so Strollom! A všetko je v poriadku! Tak toto som vôbec nevypočítal. Strollovi som tam proste to tam jednoducho hodil. Zo zadu. DRS-ko je aktivované a my stále máme ho offline. Alonso, poďte sa ako má rýchlosť. Musím už trošku využiť tú batériu, nech sa až tak na mňa netlačí. Ide na vonkajšok, my si strážime vnútro. Nejde nám to ideálne. Už som čakal, že nejako v tomto kole už by sme mohli byť pred Strollom aj pred Vettelom. Keďže majú mediumka, majú rovnakú stratégiu ako my. Ale nejako zatiaľ taktika nám vôbec nevychádza. Zatiaľ to tempo vôbec nie je ideálne, aké by som si predstavoval by bolo byť. Ale tak uvidíme. Ku koncu závodu samozrejme, tam sa rozhodne. Tí, čo sú softrunneri, tak nie sú až tak ďaleko od nás. Čože je celkom dosť pozitívne.
Že by sme potom mohli na tých softoch možno aj ten... To... Tú nálož... Tých sekúnd zase dať naspäť. Alebo skrátiť jednoducho, áno. Prežili sme prvú DR zónu. Zase blízko strola, ale tentokrát si dávam väčší pozor. Stále nemáme DRS. Stále nemáme DRS. Druhýkrát sezóne sa stalo, že nám nefunguje DRS. Minulé to bolo v Španielsku. Ale tentokrát toto DRS veľmi, ale veľmi potrebujeme. Mne slipstream nebude určite stačiť na Alonza. Prajprojvená obehne ma. Nemám šancu jednoducho, nemám jednoducho šancu proti nemu. Teraz nám opravili DRS, keď ma Alonzo obehol. To nemyslíte vážne, to nemyslíte vôbec vážne. Vyskúšame tú pozíciu získať naspäť. Máme DRS naspäť. Vyskúšame ju tam pustiť, celkom som blízko Alonza. Ideme na brzdy. Alonzovi som to tam proste úplne... No fear, som to tam proste pustil. Pozícia je hneď naspäť. DRS-ko je opravené. Veľmi rád to počujem. A už by pravdepodobne nemali byť žiadne problémy. Dobre, poďme na to. DRS zapnuté, Stroll. Pomaly nestiada svojho tímového kolegu. Čož mi ako keby aj trošku nevadí. Čož mi skoro vôbec nevadí. O chvíľku by mohol stratiť na Fettla DRS. My sa budeme samozrejme snažiť čo najlepšie zajazdiť na týchto pneumatikách. Ale poďte sa, tí softrunneri pred nami ako už utekajú. Už sú celkom dosť ďaleko. Tam bojuje Ferrari, sa vidí, že to bol Sainz s Okonom. Na minimapke samozrejme, nie pred nami. Poďme, využijeme to. Ja vám hovorím, že na tých softoch to bude oveľa rýchlejšie. Tam budeme dávať možno aj o sekundu rýchlejšie kola, možno aj viac. Ako na týchto, ako na rýchlejšom kole na mediumkách. Ale už sme docvaknutí, už sme hneď docvaknutí. Už jednoducho, už sme tu. Už dýchame Strollovi na chrbát. Už dýchame Strollovi na chrbát, už mu dáme vedieť, že už sme tu. Teraz trochu mierny cud, ale všetko je v rámci pravidiel. Teraz by som mu to mohol pustiť Strollovi. Teraz som musel trošku vyjsť. Stratil, lebo by som to do ňoho našiel. Kto bude lepší na brzdách, Stroll alebo Räikkönen? Je to Räikkönen samozrejme, vnútorná stopa. A Vettel je tiež na mediumkách, ale nie som v DRS dosahu. Ale mal by som ho získať práve pro mne. Sa mi dá, že v detekčnej zóne by som mohol byť. DRS-ko, aj keď ja si myslím, že možno, že ani nie, ale áno, máme DRS-ko. Výborne, to veľmi rád počujem. Takže tak, momentálne 11. miesto. Zatiaľ sa opakuje scénar ako z Ameriky, kde sa nám podarilo získať 11. nepopulárne miesto, posledné prvé nebodované miesto. Tak dúfam, že tentokrát to tak nebude a ja si myslím, že to možno, že ani tak vôbec nebude, lebo máme ten závod zatiaľ celkom dobre rozbehnutý. Aj keď neverím si, že či Okona vieme stiahnuť až 4 sekundy, to je celkom dosť zase na tých softoch. Ale uvidíme samozrejme, keď pojeme do pitu, tam sa to rozhodne. Možno, že príde nejaký safety car. Nevieme, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Vettel je bezbranný, bez DRS-ka. Mohli by sme sa cez neho dostať čím skôr, teraz mám mierne švikl, ale všetko je OK. Poďme na to. Tieto dvojzakrote proste využívam tie limity úplne, že totálne na maximum, ako sa len dá. Sme nalepení Vettelovi. Budeme na ňo útočiť. Budeme na ňom jednoducho útočiť. Myslím, že máme veľmi dobrú pozíciu na to, aby sme sa mohli dostať aj cez Vettela. Aj keď nie teraz, tak určite v tej druhej DR zóne. Poďme na to. Zatiaľ dávame najrychlejšie kola naše, o stotinku sa zlepšujeme stále. Vettel ide obranne, ja aj tak idem na vnútro. To by je lepšie na brzdách, bol tam kontakt kolesami. Ale Vettel to hneď vzdal. Asi pochopil, že to nemá taký zmysel. A my vyskúšame teraz čo najrychlejšie zdrhnúť. Vettel je hneď 600 za nami. S DRS-kom to bude určite ešte viacej.
Na trasu to veľmi zle prešiel. Momentálne sme na bodoch. Je tam to 10. miesto, ktoré je veľmi cenné. A čo ešte je aj viac cennejšie, je to, že Aston Martin nie sú na bodoch a Alonso taktiež nie je na bodoch. Tak uvidíme. No a teraz mi to vôbec nevyšlo. Teraz mi to vôbec nevyšlo, ale vôbec. Vettel má ešte odo mňa DRS. Ešte získa takú šmakocinku fajnú. A my uvidíme, ako nám to pôjde. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Vettel sa ma drží, je po sekundu. Bude na mňa útočiť, bude to problém ho udržať. Bude to problém, v ďalšom kole ideme do pitu. Takže určite skúsime nám také, prečo sa taký Vettel rýchly? Necháme ho vnútro. Ale poďte sa, tuná je strašne pomalý. Tuná si to musíme zase reclaimnúť, zase naspäť. Ale Vettel sa ma zase drží, Vettel sa ma zase drží. Stratili sme zbytočne, sme stratili teraz stotiny, poďte sa teraz Vettel, ako je rýchly. Tu na to DRS-ko proste je... No a teraz strašne ide šo pomalý Vettel. Tu je DRS-ko strašne... cenné chytiť. Teraz sme stratili strašne veľa času, poďte sa okolo, že 5 sekúnd pred nami. A ja nechcem bojovať o 10. miesto, hlavne keď jazdíme v Mexiko. Práve v Mexiku som si celkom veril, že by som mohol získať nejaké dobré pozície. Vettela nebudeme určite obiehať. Určite sa budem držať teraz za ním. A na tej dlhej rovinke jednoducho mu to chce vrátiť. No vidíme. Ja verím, že teraz už sa na dobro odputáme od Vettela. Už sme celkom aj blízko neho. Co pár tých stotiek by sme mohli na ňo zobrať. Vyskúšam si pomínať trošku viacej batérie, ako je zdravé. Hneď ho obiehame naspäť, to je naša pozícia samozrejme. To nám neber. 10. miesto, posledné bodované. Hneď brzdíme čo najprudšie, ako sa len dá. Ideme ako najlepšie, ako sa len dá. Tak teraz by to vôbec nevyšlo. Trošku ma klobasy vyniesli von, ale myslím, že stále je to OK. Máme ďalšie DRS. Pôjdeme do pitu, uvidíme, že kto z dvojice z Aston Martinu pôjde teraz do pitu. Hlavne som veľmi zvedavý, že či pôjde do pitu aj Ocon. Stiahli sme dačo z Ocona. Čože je aspoň dačo pozitívne. Ideme do pitu. Hneď tam dávame príkaz. Dobre, zatiaľ sme to zvládli. Vettel je po sekundu, bude mať DRS, ale momentálne ma to vôbec nezaujíma, lebo ideme rovno do pitstopu. Dávam zatiaľ personál bez, poďte sa o 400 tiež rýchlejšie kolo. Tu je celkom rýchlovka. Ale ja si myslím, že na tých softoch na to pôjde ešte rýchlejšie, takže treba to rýchlo vymeniť. Poďme na to. Máme prvé pitstopy. Prvé pitstopy sú pred nami. Ocon nešiel do pitu, ale Alonso nešiel do pitu. Celkom zaujímavé. A poďme, tie softy dajme na seba. Poďme chlapci. 2,7. Nie úplne ideálny pitstop, ale lepšie ako nič. No a teraz už len bude jednoducho záležať na nás. Len na nás teraz bude záležať, ako tieto softy využijeme. Lebo softy na tejto trati mať to je... To je celkom výhoda. Oproti mediumkám. No a teraz som to tak sprásil, tu zakrotu, teraz musím ísť akože vážne úplne v hranu. A ja idem takto úplne hnusne. Najpodstatnejšie je to, že Vettel je už odo mňa iba... Už až 2 sekundy. Giovinazzi to dobre to až puntoval, ďakujem Giovinazzi za dobre odvedenú robotu. Musíme vidieť fialový druhý sektor minimálne, aj tretí. Aby som sa presvedčil, že sme zajazdili celkom dobre kolo. Teda nie fialový, ale zelený, lebo tak fialové asi nebudeme jazdiť. A tak uvidíme, uvidíme, uvidíme. Zatiaľ to vyzerá celkom nádejne. Aký to bude sektor? Je to červený sektor! Tak to vôbec nie je dobré. To vôbec nie je dobré, my sme išli do pitu hlavne kvôli tomu, aby sme sa zrýchlili.
Ale tak uvidíme, v ďalšom kole to určite bude o niečom inom. Tie softy sú akože celkom dosť poznať v tom 3. sektore, že sú rýchlejšie. Ale máme ďalší červený sektor a poďte sa na to! Vychádza nám Okon! Zvehne vedľa Okona! Využijeme jeho slipstream! A ja si myslím, že ešte máme šancu na 9. miesto. Toto bude súboj proti Okonovi. A on bude celkom pomalý, on bude určite celkom pomalý. Poďte sa na to, aký pomalý, zbytočne ma zdržuje. Zbytočne len zdržuje. Bude mať DRS, čo vôbec nie je dobré. Lebo ja sa teraz budem musieť za ním iba takto voziť. A to vás, to samozrejme, že nechceme. Poďte sa, aký pomalý, jednoducho. Tie mediumka sú strašne pomalé. Zatiaľ Sainz nám celkom ušiel. Ešte má väčší náskok, aký mal. Jednoducho musím ho obehnúť. Čím skôr, prečo sa ako tu nepomaly, dokonca som musel zabrzdiť. Pomená Okona. Nie je jedno, že ma potom obehne, možno že tam tej zákrute. Či v tej rovinke prvej, ale... Nechcem strácať ešte viacej času tu na. Poďte sa, Okona mám skoro už na sekundu. Okona mám hneď na sekundu. Hneď sme ho dostali mimo DRS dosahu. Sainza sme stiahli hneď v momente. Poďte sa o sekundu rýchlejšie kolo. Ešte to sme bojovali aj s Okonom. Ešte nás aj spomalil. To je síla proste týchto softov. Tak uvidíme. Uvidíme, či sa nám za týchto 6 kôl podarí. Niečo spraviť, nejaký zázrak. No a teraz som to mierne katol. Ospravedlňujem sa. Ale ja dúfam, že áno. Pred nami sú už iba McLareny. McLareny, Ferrari, Red Bulli a Mercedesy. Takže keď sa nám podarí aspoň jeden z týchto monopostov obehnúť, to bude určite veľce dobrá vizitka pre Alfa Romeo. Okon už je skoro na 2 sekundy. Čože ešte pozitívnejšie, že zbierame body do pohára konstruktérov. Čož si môžeme ešte zvýšiť ten náš náskok, aký máme. Poďte sa, ešte oproti minulému kolu máme o pol sekundy rýchlejšie kolo. To je jednoducho, to je sila softov. Ale jak pôjdeme ďalej, tak samozrejme tá sila bude ubúdať. A to samozrejme nechcem vidieť. Ale o pol sekundy ešte rýchlejšie kolo sme dokázali dať oproti minulému. A stiahli sme aj o pol sekundy Sainza. S Ricciardom, oni tam medzi sebou bojujú a dúfam, že tam budú bojovať čo najviac a čo najdlhšie. Lebo samozrejme chceme ich stiahnuť. Chceme proste stiahnuť. Tú stratu. A stále sú vedľa seba, nie sú vedľa seba, sú za sebou, dobre. Tam bojujú McLareny medzi sebou s Ferrari. Ja veľce dúfam, že ešte zo pár týchto kôl, ktorý nám zostáva, tak nám bude stačiť na to, aby sme dokázali ešte niečo vymyslieť. No to bol mierny kat. Ja som tak rád, že mám regulár a nie strikt, lebo na tom strikte by ma asi pojantašilo normálne na tejto trati. Ale Giovinazzi je posledný a neviem prečo a kvôli čomu. Čo sa mu stalo? Možno, že do niekoho narazil. No a už začínajú naše pomalšie kola jednoducho. Už sme z tých softov dostali úplne totálne maximum. A teraz už bude iba degradácia. To je najväčší problém práve týchto softov v Mexiku. Ale dali sme skoro to isté kolo. Aj keď máme všetky sektory červené, tak to kolo je skoro totožné. Áno, ja viem, 18% už máme na softoch. To je celkom dosť. 5,2. A pozor, tam je stočenie! Tam sa niečo stalo! To si musím určite pozrieť, tam určite došlo ku kontaktu medzi Ferrari a McLarenom. Pozrieme sa na to. Poďte sa, aké switchbacky tu nás sa pokúsal dať jeden medzi druhého. Ale tu na proste Ricciardo to dive bomb bol, jeho typickú dive bombu tam dal a nevyšlo mu to. A tu nám zaisťuje 8. miesto v tejto veľkej cene. Nečakal som, že takto vysoko by sme sa dokázali dostať. Čože ešte horšie je, že Vettel je na 9. mieste. Ale nám to je momentálne úplne jedno.
A moro, že ešte sa nám podarí to 7. miesto uchvatnúť. Takže Ricciardo si takto pokazil závod. Takto ľahko, jednoducho si pokazil závod. Ja som veril, že ešte niečo príde. Že ešte nejaký zázrak sa udeje alebo niečo. Ktorý nám dokáže ešte ten závod trošku viacej spríjemniť. A robiť viacej zaujímavejší. Zatiaľ ten moment prišiel. Lepšie by samozrejme bolo, keby sa nám podarilo aspoň 7. miesto. Keďže ani sám ne... A počkaj, Verstappen je v pite! Verstappen je v pite! Čo sa stalo Verstappenovi? Verstappen musel ísť do pitu. 15-ko, tam bol určite nejaký kontakt. A poďte sa, ešte aj Aston Martin, ešte aj Vettel ho obehne. Ešte aj Alpine ho obehne. Ešte dokonca aj McLaren možno, že ho obehne. Momentálne je 7. miesto. Tak ja nechápem, čo sa tu deje. Toto je normálne, toto je na prášky. 7. miesto, krásne 7. miesto, ešte 3 kola do konca. Verstappen je zaseknutý vo vláčiku, takže Verstappen na 100% nás nebude ohrozovať. To vám môžem, to, do toho aj ruku by som vložil. Ale zase Vettel na 8. mieste, to vôbec nie je dobré. Na poslednom 10. mieste, bodovanom, neviem ani kto je. Je to práve Verstappen. Dobre. Teraz by sme mohli kľudne vrátiť toto. Kľudne vrátiť tú porážku z USA Alonsovi. Kde on zobral krásne 7. miesto. My práve takisto krásne 7. miesto môžeme zobrať. Tak uvidíme. Verstappen už je pred okonom, bude útočiť na Vettela. Ja teraz jazdím ako prasak, lebo viac sledujem minimapku a deltu ako trať. Ale snažím sa. Opýtame sa Jeffa, ako je na tom Sainz. Verstappen je hneď za Vettelom, to bude veľmi jednoduché pre Verstappena, áno. Good work, ďakujem krásne. A poďme na to. Verstappen už má úplne najčerstvejšie pneumatiky. Má dve kola na to, aby ma dobehol. Ja si myslím, že ma dobehne. Strašne rýchlo sťahuje. Tak to, čo som povedal, že by si dal ruku do ohňa, tak najradšej by som to aj zobral naspäť, ale ja urobím všetko preto, aby jednoducho som Verstappena udržal ešte za sebou. Poďte sa 2,8. V poslednom kole bude v DRS dosahu. To vám môžem zaručiť. Ja už proste idem trošku nervóznejším štýlom. Trošku viacej vychádzam v strate, ako by som mal. A tu na to je strašne zlé. A poďme na to. Ideme do predposledného kola. Pokúsime sa urobiť menší zázrak. A udržať Firsta. Poďte sa na to najrychlejšie kolo. 1.16.4. Naše najrychlejšie kolo je 1.18.6. Pokúsime sa spraviť mini zázrak. A udržať Verstappena. Už nemám žiadnu batériu. Udržať Verstappena za nami. Ajajaj, tak toto by vôbec nevyšlo. Ale není tam žiadny postih, našťastie. 1,6. Sainza dobiehame taktiež. Najideálnejšie by bolo, keby som sa udržal za Sainzom. Obranil by som Verstappena. Ale on je strašne rýchly jednoducho. Bojím sa veľmi, že to 7. miesto veľmi rýchlo padne. Máme v týchto sektoroch bude Verstappen extrémne rýchly. Ty vole, takto jazdím jak prasák teraz. Verstappen už má DRS. Už je hneď za mnou. Viete čo ja spravím? Ja to spravím len celý šiacky. Verstappen, poď. Choď. A poďme za Verstappenom. Toto je jediná šanca, ako sa dostať pres Verstappena. Toto je jediná šanca, ako sa pred ním ocitnúť ešte. Dobehnúť na tejto dlhej rovinke a na druhej DRS zóne ho proste obehnúť a potom ho betonovať. To je jediná šanca, kde si myslím, že dokážeme ešte Verstappena obehnúť a získať to 7. miesto. Poďme na to.
a šmik na zadné kolesa, to vôbec nie je dobré, tie pneumatiky už nemajú to, čo by som chcel, aby mali 34%. Toto vôbec nie je dobré, Verstappen je strašne rýchle bez DRS-ka. Ale dávam zelený sektor, halus. Ja sa snažím, ako sa snažím, ale Verstappen je strašne rýchly. Verstappen je strašne rýchly. Ale tak toto bol extrémny cut, čo som teraz dal. Ďalší cut, nechápem reálne, čo som teraz robil. Vôbec breaking pointy úplne, som mal mimo. Prvý flashback. Ale tak to je taký, že za moju demenciu skôr. Nie, to... zase, pekne. Ja neviem jazdiť zrazu. No, už to musíme jednoducho prijať. Jednoducho to musíme prijať, Lewis Hamilton to vyhral. Najväčšie pravdepodobne sú Lewis Hamilton aj bude šampión tejto sezóny. A my sa uskromníme. Myslím, že s krásnym 8 miestom. Aj keď ešte sme stále dúfali, že by sme mohli skončiť na 7 mieste, ale jednoducho Verstappen na tých softoch išiel ako drak. Jednoducho išiel ako drak, už sme to nedokázali obrániť. Dobrý výsledok, 8 miesto, zobrali sme body. Kimi Räikkönen, driver of the day. Perez druhý, tretí Bottas. Poďte sa na to najrýchlejšie kolo. Ten Verstappen, to ja nerozumiem. Viac ako 2 sekundy rýchlejšie ako moje najrýchlejšie kolo. Ale Daniel Ricciardo že vraj dal najrýchlejšie kolo 1.12, aj keď tomu nikto neverí. Máme presne rovnaký počet bodov ako Alonso, tak tento súboj ešte bude veľce zaujímavý. Sainz sa trošku odputal od nás, samozrejme dosť veľa bodov nabral túto veľkú cenu, takže proti nemu sme nemohli až tak dobre súperiť a veľmi úžasne. Mercedes pravdepodobne si možno, že aj ten konštruktérsky titul už aj obráni. A v standings to jednoducho vyzerá tak, že Hamilton asi ten titul vážne získa. Neviem, čo bude ďalšia veľká cena. Možno, že bude Brazília, ale nie som si vôbec istý. A keď áno, tak vidíme sa tam. Snaď pri bodoch. A ľúči sa s vami. Ďakujem, že ste to pozerali opäť do konca a ahojte, čaute. Majte sa.